Otec Medalion, tvoj brat je mŕtvy a ty sa tu zahadzuješ s bielou ženou. A čo tu robíte vy? No, my sme to sledovali. Aby sme zistili, čo je pre teba dôležitejšie, ako bdieť pri mŕtvom bratovi. Čo ty robíš, ženská? Pozor na reči zpívam. Koľko stálo to srdce? Áno, pýtam sa ťa. Nerozumiem, ako to myslíš. Takže ty tomu nerozumieš? Pozerá, ako vyletá. Pýtam sa vás, koľko stálo Džuvajerovo srdce? V slovenskom znení účinkovali Juraj Kemka, Petra Vajdová, Peter Rufus, Dušan Jamrich, Ján Grešo, Lucia Vrávicová, Táňa Radeva, Peter Šimon, Martin Kaprálik, Daniela Kufelová, Rastislav Sokol, Olga Belešová, Ivan Šandor, Peter Kočiš, Helena Gregová a ďalší. Slovenské znenie pre televíziu Markíza vyrobilo štúdio Artefakt. Zvukový majster Martin Némety, produkcia Beatrix Millerová, asistentka réžie Mária Siváková, preklad Kornélia Pateltová, dialógy Eva Vicová, dramaturgia Zoja Rajčoková, réžia slovenského znenia Zoro Laurinc.